30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Distu. Dominika Bobulová Ivaničová sa posledných 7 rokov venuje klientom. Najprv ako e manažerka a dnes šéfuje všetkým e manažerom a manažerkám v poprednej reklamnej agentúre Distis Loco. e manažery a manažerky to sú taká prvá línia v marketingovej agentúre. Akákoľvek super môže byť naša práca a firmná kultúra, klienti budú vždy našu firmu vnímať cez to, ako si vytvoria vzťah s accountom. S Dominikou sa budeme rozprávať o tom, aké najhoršie veci môžu account manažery a manažerky v mene agentúry urobiť. Moje meno je Jan Laurenčík a sledujete 24. časť relácie Marketing obedu. Odoberať ju môžete vo vašej obľúbenej podcastovej appke alebo na YouTube. Dominika, vítaj v relácii Marketing obedu. Ahoj. Ja chcem začať tým, že Budeme sa dneska baviť o account manažeroch, manažerkách a chcem sa spýtať, či existuje nejaký slovenský ekvivalent tejto pozície? Neexistuje nič, o čom by som vedela, ale takže možno by boli rôzne, rôzne výrazy, ako by sme to mohli pomenovať, ale je ja to veľa styčný dôstojník a taký ten hlavný organizátor. A ako u nás interne, a to som tiež ja zaviedla, tak je e-count alebo aj Kant. Kant, niekedy. prečo Kant? Tak, lebo niekedy treba byť aj Kant, aby ostatní robili to, čo majú. Čiže správne chápem, že tam je nejaký pôvod v angličtine tohto slova. Áno, áno. OK, super. Uh, chcem sa spýtať, že čo sú také vlastnosti podľa teba, ktoré predurčujú človeka na to, aby bol account manažerom alebo manažerkou? Prírodzený rešpekt musí mať nejakým spôsobom. Komunikatívnosť určite. Zdravý rozum, to nemusí byť nejaké vzdelanie veci, ale zdravý rozum vyslovene, že vedieť riešiť situácie a hlavne mať poriadok vo veciach a byť zorganizovaný čo nie je niečo, čo si sa človek narodí podľa mňa. Napríklad ja som bola úplný bordelár a dnes mám taký extrémny poriadok vo veciach, že v živote by som nepovedala, že budem mať. Zorganizovaný, teraz myslíš, že má maily pekne filtrované podľa toho, ktorý klient to pošle a priečinky pekne zorganizované? alebo v Áno, sa to... To, je, to je samozrejme ten úplne, že základ, že mať poriadok v tých veciach, ktoré prídu, to znamená každý projekt mať priradený tam, kde je a všetky k nemu veci náležité. Rovnako aj faktúry, rovnako musí ale aj rozumieť tomu, čo robí a musí mať prehľad o tých všetkých projektoch, ktoré robí, lebo ich hrozne veľa. Ich strašne veľa. A ne, keď v tom bude bordel, tak to proste nebude dobre. Funkovať. Hovorí, že rozumieť a teda Ach, rozumieť znamená, že musí rozumieť marketingu alebo reklame, alebo toto nie je až také dôležitá zložka? Tak o, niekedy ja mám zadania, ktoré sú o nejakých elektrotechnických veciach, ktorým nemám šancu rozumieť, ale snažím sa pochopiť, čo vlastne chceme odkomunikovať, akým spôsobom a tomu to musím rozumieť. Samotnej funkcii toho prístroja, alebo neviem čoho, na čo robíme, dajme tomu nejakú kampaň, tak tomu nerozumiem, ale viem, čo chceme povedať. Čiže nestačí iba spravte toto a my povieme, že áno, a potom sa s tým trápime dva mesiace, pretože nikto z nás to nepochopil. A keď to nepochopím ja, tak kreatíva nemá šancu to pochopiť. Uh -huh. A musí rozumieť tomu, ako funguje reklama? Mať toto naštudované nejakú marketingovú teóriu, vzdelanie? Klient, nie, myslím, že či ten account musí ovládať Minimálne musí ovládať postupy, pretože keď ich neovláda, tak potom to celé padne hneď na začiatku, pretože tie postupy, všetci čo robíme v reklame, vieme, že sú. A account je v podstate ten, kto presne vie, aké kroky majú nasledovať. Čiže ne, nemôže to zobrať od konca, že dá navrhnúť grafiku a vlastne ešte nemá texty a, a podobné, akože také tie elementárne veci, že mu, musí ovládať postupy. Ale to je opäť niečo, čo keď príde do agentúry, tak to by mal dostať ako prvé. Mm -hmm, že to my máme takýto postup. Dobre povedala, že keď príde do agentúry, že to dostane ako prvé. Ja si myslím, že nemusí vedieť veľa o marketingu, keď sa na tú pozíciu hlási, pokiaľ má tie vlastnosti, ktoré si povedal predtým, že je zorganizovaný, komunikatívny a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja by som nemal problém prijať na pozíciu account manažerka alebo manažer niekoho, kto napríklad robil accounta v eventovej agentúre. Čiže je to niečo, čo je veľmi úzko alebo veľmi maličko a spoločné s marketingom alebo s reklamou, ale keď niekto dokáže organizovať nejaké eventy a komunikovať tam s rôznymi partnermi a tak ďalej, tak ďalej, tak si myslím, že by v pohode zvládol aj pozíciu accounta v agentúre, nie? S týmto absolútne súhlasím a nemusí to byť ani človek z eventovky, to môže byť podľa mňa absolútne, že človek z obchodu alebo to môže byť baba, ktorá líčila, ale vrajím to, pokiaľ má ten človek v sebe nejakým spôsobom organizačné schopnosti a má nejaký taký akože chochmes, že rozumie veciam, a má fakt, že sedliacký rozum, keď to už musím takto povedať, tak robiť accountom to není nejaká neurobiológia alebo nejaká jadrová fyzika. Čiže ja si myslím, že hoci kto môže byť accountom, ale musí mať na to tie správne predpoklady. Nie je to podmienené ani vzdelaním, ani tým, do akej miery sa orientuje v marketingu. Lebo marketing, aspoň ja osobne vnímam ako niečo strašne neuchopiteľné, vzletné a je to tak strašne široký pojem, že do toho môžeme strčiť hrozne veľa vecí. Ja mám také killing kritérium, že keď vidím životopis niekoho, kto sa hlási na ICAM manažerku alebo manažera, tak a vidím, že nevie dobre písať, čiže gramatika, štilistika, tak pre mňa automaticky strátil šancu. Čo je tvoje killing kritérium? Tak ja som si podľa toho vybral aj manžela, čiže súhlasím úplne, lebo vedieť, ovládať, si myslím, materinský jazyk, keď denne komunikujem s niekým, tak to je proste must. Takže nemôžem si dovoliť posielať maily s hrobicami. Preklep jasné, stane sa, ale akože neovládať nominatív množného čísla napríklad je, je podľa mňa cez čieru, to by nemol šancu. Taký človek by nemohol proste robiť u nás. Takže nedala by si mu ani šancu, alebo jej ani šancu, aby Na prišla? Accounta? Nemyslím, pretože keď, pokiaľ by som už v komunikácii so mnou, že mi príde životopis a už tam sú chyby, tak akože sa nemáme o čom baviť. Okay. Ako potom chcem od takého človeka, aby bol schopný kontrolovať prácu iných ľudí, keď není schopný skontrolovať sám po sebe mail. Chápem, súhlasím. Totožňujem sa s týmto názorom. Uh, Poďme sa pozrieť na ten vzťah accounta a klienta. Uh, ja mám takú skúsenosť, že tento vzťah býva často taký akože dosť, dosť búrlivý a sú také situácie, keď ten klient toho accounta naozaj nemá rád alebo ho vyslovene ho hejti. A Čo sú teba tie dôvody prečo by sa takéto niečo mohlo stať? No, či môžu byť opodstatnené alebo neopodstatnené. Tie opodstatnené môžu byť tie, že ten, ten account je šlendrian, to znamená, ne, neodpisuje na maily, nedvíha telefón, neozve sa, nevie, čo robí, proste, ako keby, no, že nie je úplne schopný. A v tom prípade ja úplne chápem frustráciu u klienta, pretože očakáva, že keď má accountov v agentúre, tak ten account vie, čo robí. Takže keď toto chýba, tak úplne je to podľa mňa na mieste byť z toho nešťastný. A potom sú žiaľ aj také prípady, že si tí dvaja ľudia nesadnú. Respektíve nie dvaja ľudia, ale ako keby ten zástupca agentúry úplne nesadne tomu klientovi. To sú takisto ľudia a každý sme rôzni, každý preferuje iný typ komunikácie. Ne nebajme sa teraz o výzore, ale skôr naozaj také tie medziludské nejaké chemické väzby. Každý vie, že na prvý pohľad už veľakrát sa stalo, že niekto je nesympatický a, ne a, nezmení to proste nič. Čiže toto sa stáva. Keď zastavím s týmto nesympatický, že keby prišiel na pohovor niekto na account, tak to je nesympatický tebe, tak e, nemá šancu? Nie, my nikdy nerozhodujeme. U nás to so není, že jeden človek povie. Preto sa vždy ako keby stretneme s tým človekom viacerí, a my fungujeme v agentúre, takže u nás je to vyslovene o chémii. U nás je tá chémia pred ešte ako keby nejakými skúsenosťami. A my bereme ľudí na základe toho, či vieme, že nám padnú do tej agentúry a sadnú nám tam, alebo nie. Pretože aj naši klienti si nás vyberajú kvôli tomu, že naša agentúra, proste všetci vedia, že sme aký sme. Sme proste trošku iní. Iným spôsobom možno riešime veci. A tým pádom aj tá skladba ľudí u nás je taká rôznorodá. Takže keď viem už, že mne nikto nesedne, tak na 95% to bude akože aj u ostatných rovnako. A tým pádom by ten človek sa tam necítil dobre medzi nami a nešlo by to. Takže vy, je to vyberala také... si niekedy človeka podľa výzoru, lebo sa hovorí, niek ja som to teda zažil, dokonca niekto nás pochválil niekedy, že keď nejaká... Ek hovoril to väčšinou, alebo nebudem teraz rodovo, e Jak sa to povie rodovo... E neprofesionálny, alebo ako to mám povedať. Ale stalo sa, že nás niektorý klient pochválil za výzor account manažerky, dokonca aj account manažera. A teda vyberal si niekedy aj podľa vzhľadu? Podľa toho, že či je na stupnici od 1 do 10 niekde že pekný na 8, nie. Podľa upravenosti áno. Pretože opäť teraz nedávno vyberali sme nejakú pozíciu. A okrem toho teda tie základné veci, že príde neskoro alebo nezavolá, že bude meškať a tie základné veci, tak o, samozrejme, prečo som si všimla, bol orýpaný lak na nechtoch. Bajme sa teda o, o, dáme. Ale to bol najmenší problém v konečnom dôsledku, ale podľa mňa to vypovedalo o, o niečo o tom človeku, lebo si opäť pôjde potom na stretnutie, ja neviem, do banky a pôjde neupravená a ona nás reprezentuje. Takže áno, dávame si pozor aj na takéto veci. Mm -hmm. Takže keby boli dvaja pôjdem teraz, že dvaja muži, account manažery, ktorí sa hlásia k vám, veľmi podobné všetky ostatné charakteristiky, že sú, neviete sa rozhodnúť medzi dvoma a jeden z nich je šarmantný, tak kto vyhrá? No, ak, pokiaľ by bol šarm to jediné, čo ich delí, čo ich rozlišuje, tak asi, asi skôr ten šarmantný, pretože keď sa nám všetkým bude zdať šarmantný, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že sa bude zdať šarmantný aj klientovi. Tie vzťahy naozaj s klientom sú založené na strašne veľa veciach. To nie je len o tom, že si ro dobre robím svoju robotu. Tam ten vzťah musí fungovať. Ako rôzne iné vzťahy, tak aj vzťah klient-account je založený. Na, tam je strašne veľa faktorov, ktoré to vplyvňujú. Mm -hmm. Hovorila si o tej upravenosti. Mám taký zážitok, že som ja jedného z bývalých kolegov, ktorý u nás robil accounta, som, keď prišiel do práce, som mu povedal, že ale musíš, prišiel taký neupravený, proste trochu neostrihaný nemal oholenú bradu v košeli, flanelovej a ja som mu povedal na niektorom z úvodných feedbackov, že no ale že musíš sa ostrihať, musíš sa oholiť a musíš chodiť pekne oblečený a vtedy mi kolegovia hovorili, jak si si to mohol dovoliť mu toto povedať, že to je také osobné a tak ďalej a tak ďalej a to je jeho vec a ja som vtedy trval na tom, že proste musí byť upravený alebo upravená accountka a čo si o tom myslíš ty? Vzhľadom na to, že nádherných kolegov upravených, tak sa mi to ťažko hodnotí, lebo toto my neriešime v agentúre. U nás chodia ako keby všetci, každý má svoj štýl a nemusel som niekoho poslať domov, že to ako vyzeráš. Ani podľa mňa v bežne, normálne keď máme bežný ofisový deň, tak to není nutné, pretože je mi jedno, nech príde aj vo vreci. Ale na stretnutie s klientom samozrejme sme dospelí ľudia a hádam, netreba niekomu hovoriť, že má ísť slušne oblečený, keď ide do banky alebo na predstavenstvo alebo neviem. Takže nie, ešte som neriešila popravde takúto situáciu, že by som niekomu musela vyslovne povedať, že vieš čo, daj sa dokopy, lebo ťa nezobereme nikde, že sa hambíme. Ja sa zvyknem pýtať, nedávno sme boli s našimi kamošmi z Elite Monday Lovers na nejakom spoločnom tendri na prezentácii a ja sa to niekedy pýtam, že ako treba prísť oblečený a teraz myslím tým akože rozdiel, že, že mám prísť v obleku alebo proste akokoľvek funky a oni povedali, že je to úplne jedno, že môžeš prísť akokoľvek funky. Tak som prišiel úplne bežne oblečený, nejakej mikine. Toto by si nazvala tý slušné oblečenie, alebo to je začiarov? U nás rozlišujeme, kreatíva chodí ako chce. Je to proste na nich, tam sa do toho úplne nestaráme a myslím si, že aj tí klienti sú na to zvyknutí. U accountov som vraj to nikdy nemusela riešiť, lebo nechodíme samozrejme že v spoločenských šatách a v oblekoch ale chodíme normálne upravený. Druhá vec, že teraz sa to opäť ťažko hodnotí vzhľadom na to, že všetko bolo online. To, že mal hore košelu a dole mal slípky, pretože bol na obrazovke, to je proste akože pochopiteľné. Ale normálne v osobnom, pri osobnom stretnutí samozrejme preferujeme taký nejaký upravený vzhľad. My nemáme predpísaný dress code. Ale máme, máme kreatívcov, ktorí chodia aj v teplákoch na prezentácie. Pozdravujem, nájdu sa v tom a neriešime to. Vždy si proste povieme, že OK, mal tepláky, ale to tak je. Ja mám takú vec ešte, že prečo by mohol klient nenadviazať pekný vzťah s accountom, že ten account by mohol byť taký neosobný. To znamená, že nebol, ne, nebol by schopný nadviazať nejaký bližší vzťah a z mojej skúsenosti niektorí klienti proste toto preferujú, že s tým človekom, keď si sadnú, že môžu sa baviť o tom, kde boli na dovolenke a tak ďalej a tak ďalej. Uh, ty si skôr za to, aby takéto až osobné vzťahy klient versus account sa nadvezovali, alebo si myslíš, že to je na škodu? Nie, záleží od klienta, pretože keď klient preferuje nejakým spôsobom ťahať ako keby aj až také osobné, do osobnej roviny ten vzťah, že sa časom vyvinie, prečo nie? Ale na druhú stranu sú klienti, ktorí naozaj potrebujú striktne len pracovné veci, nepustia si ľudí. Je to naozaj strašne individuálne. My máme plejadu klientov rôznych, s väčšinou teda máme veľmi otvorené vzťahy, že poznáme si ako keby až, až do súkromia, nie že do podrobnosti, ale proste vieme o sebe veci. A potom sú klienti, u ktorým sa tá cesta hľada ťažšie. A zaziačo evidujem, radšej na začiatku brzdiť a byť slušný a otvorený a ako keby dávať tú dávať pocity, že áno, som tu pre vás a sem tam dať nejakého smajlika do mailu alebo proste takýmto spôsobom komunikovať. Ale čo ja osobne nemám rada, je keď account začne naopak Dobrý deň, Mišulko, posielam vám túto mailíček, tak to, to, to je pre mňa akože neakceptovateľné, lebo to je zase ten opak. To už je také pritiahnuté za vlasy. A na toto ten klient tiež nemusí podľa mňa zareagovať úplne dobre, no stále je to klient, ako niekedy niekto začal písať, nepozná osobne a píše mi Dominička, toto vám posielam, túto, tak tiež si pomyslím, že... Pardon. Prečo? Mm -hmm. Pri tých osobných vzťahoch potom niekedy sa stáva to, že uh, už keď sme akože kamoši, tak môžeme občas použiť aj vulgarizmus. A ja som to zažil niekoľkokrát, dokonca ešte ani, že ten vzťah nebol takto vytvorený, že bol taký osobný a že klient spustil nejakú salvu vulgarizmov kvôli nejakému kvôli nejaké veci, čo bol nespokojný v kampanii, alebo niečo sme nestihli a tak ďalej, a tak ďalej. Zažila si niekedy nejaký telefonát, kde bol medzi prvým dvoma vetami vulgarizmus a, a, hej, tak ako ste to riešili? V rámci nadštandardných stiaľ s klientami áno, ale to bolo bráne akože v rámci toho, že komunikujeme. Ja, ja, sa neviadrujem takýmto spôsobom, samozrejme, lebo stále mám takú nejakú že nie, ale áno, stalo sa mi to s tým, že nebolo to ako keby útok na nás, že nám bolo vyslovene vynadané, bolo to ako keby taký ten krčmová debata, že no ale do, to ste čo, ako, ako, ste toto. Čiže to sme si vyriešili, ale že by sa stalo, že nám klient začne nadávať alebo niekomu z týmu len tak, lebo sme niečo pokazili a myslí to smrteľne vážne, tak to sa, nám, to sa nám ešte nestalo. Stalo sa nám to, že klientka znehodnotila nejakým spôsobom, alebo zneúctila prácu mojich kolegov, voči čomu som sa ja teda ohradila a ohradila som sa voči tomu, pretože mi to prišlo absolútne nemiestne a ako som aj jej vysvetlila s povolením môjho nadriadeného, ktorý ma v tom zaportoval, že si nemôže ona ako keby z pozície klienta dovoliť urážať prácu iných ľudí. Ona vyslovene vtedy okomentovala niečo štýlom, že to nie je ani pekné, ani umelecké, ani také, ani nejaké a pritom to splňalo všetky tieto atribúty, minimálne čo sa týka toho, kto to robil? Robila to dievčina, ktorá naozaj má vyštudované dizajnerské školy, ktorá vie, čo robí. Bola proste fakt šikovná. Čiže ja som sa voči tomuto ohradila a poprosila som ju, že do budúcna nech si tie feedbacky ako keby trikrát prejde v hlave, kým ich napíše, pretože nie je to, nie je to slušné a nie je to proste vôbec voči agentúre fair. A že komunikujeme ako partnery, nie ako z pozície, že ja som maliar a teraz som zle namalovala stenu a ona bude po nás kričať že takto nefunguje. Čiže ešte som dokonca vtedy urobila to, že som jej povedala, že keď sa jej nepozdáva riešenie, ktoré navrhla táto baba, ktorá je taká vyskilovaná, takže kľudne jej posuniem junior grafika, ktorý stiahne zo šatru fotky a to jej urobí a pokiaľ teda toto je pre nich pekné umelecké, tak sa nebránime. Ale už nebudeme strácať ani my vlastne čas a naše, naše kapacity na to, aby sme hádzali perly sviní, keď to mám tak povedať. Ale sme si tak, že nakoniec to dopadlo tak, že sme si to vysvetlili, ona sa potom ospravedlnila a od toho momentu sme nemali problém. Ja som... Tá moja skúsenosť sa v tomto menila, že naozaj som to v minulosti zažil, že aj takýto nejaký vulgárny telefonát alebo e-mail. A boli také časy, akože možno, že poviem, že neviem, pred šiestimi rokmi, osmimi rokmi, že keď som rozmýšľal, že čo urobiť v takej situácii, že tak či to akože preglgnem a idem ďalej a nebudem sa tým zaoberať. A postupne ako sme sa zväčšovali ako firma, alebo dorástli naše skúsenosti, možno že aj nejaké sebavedomie, tak v jednom bode som v jednej klientke povedal, že buď sa ospravedlníte za to, čo ste teraz akože tu vypustili zo seba, alebo tú spoluprácu ukončíme. Že to bol pre ňa taký zlomový moment, že som povedal, OK, že áno, že ten account, alebo celá tá firma proste má nejakú hodnotu a, a nie sme tu akoby, že nejaký obslužný personál niekoho a, a nebudeme toto tolerovať. Takže ty si povedala, že, že account a klient, že sú pre vás že úplne že rovnocenní. Čiže, čiže ten pocit klienta, že account tam je na nejakú obsluhu niečoho, tak nie. asi nie je. Nie, account je partner. Hodný. My sme proste dve strany, ktoré spolu komunikujú. Ako ten, kto mi to zadáva, zastupuje záujmy firmy, tak ja zastupujem záujmy agentúry a my nefungujeme, že my sme v tom vzťahu nižšie alebo nejakým spôsobom im posluhujeme. To je proste normálne rovnocený vzťah takto sa vždy staviame ku klientom, takýmto spôsobom s nimi komunikujeme. Samozrejme, slušnosť na prvom mieste, samozrejme, ale naozaj odtiaľ po tiaľ, My nie sme posluhovači, nie sme otroci a keď to klient nie je schopný akceptovať, tak potom nie sme asi tá správna agentúra pre ňa. Rozprávali sme sa doteraz teraz o tom vzťahu, že klient versus account alebo versus agentúra, ale ako obaja vieme, tak ten account vlastne má rolu aj smerom dovnútra firmy nejakým iným pozíciám, rôznym špecialistom, grafikom, copywriterom a tak ďalej, a tak ďalej. E, Na čom sa tam ako keby, že e, môže ten vzťah kaziť? Čo môže ten account robiť také, že ho budú vlastne nemať radi tí interní ľudia v agentúre? To v otázku by som skôr položila, čo ten account nerobí, alebo nerobí dobre, lebo aj je to takisto opäť úplne opodstatnené, keď nevie account, čo robí, a spolia sa na to, že iba prepošle zadanie a však si s tým poradte, tak to je veľký omyl. A keď to robí opakovane, tak ten tým ho nebude rešpektovať a nebude tie veci robiť. Už len, aj keby hneď vedeli, ako to majú spraviť, tak už a priori to nebudú robiť, pretože jednou z hlavných úloh akounta je to, aby komunikoval. A keď ja sa neunúvam, ako keby v hlave si to zadanie, alebo čokoľvek, ten brief rozložiť na drobné, a premyslieť si, že kto teda čo bude robiť a čo je koho úloha v tomto, lebo moja je tá, aby som ja bola schopná posunúť na tým tie informácie relevantne a tak, aby ich vedeli spracovať. Čiže keď account neinformuje a nekomunikuje s týmom, nedám mu proste všetky potrebné podklady, keď, ne, keď neodpisuje na, alebo nereaguje na otázky týmu, lebo okamžite ako príde zadanie, tak väčšinou je hneď, že dobre, tomu to nerozumiem, čokoľvek, ten account celý deň neodpíše, dajme tomu to je úplne, že zle. To sa vôbec... Viem, že všetci máme veľa roboty, ale to sa nemôže stávať. Ako keby my musíme vedieť reagovať na všetky strany a hneď. Je to síce náročné, ale tak to má byť. To je naša práca. Ja sa na to tak pozerám. Takže keď tým nevie, že account, respektive keď tým má pocit, že account nevie, čo robí, tak ten vzťah proste tam nemá šancu byť silný. Pretože tým potrebuje mať absolútnu istotu v accountovi, že account vie, čo robí. Pretože account je ten, cez ktorého to nakoniec ide na klienta. Keď je nejaký veľký prúser, tak ja som tak, do to vie stopnúť a viem že no dobré, ale toto, toto proste nám neprejde, lebo raz, dva, tri. Alebo naopak poviem, že dobre, ale ešte prosím, urobte takúto alternatívu, lebo si myslím, že by sme to mohli ešte posunúť. A čo viem, že najviac dnes naša kreatíva je, keď sa staráme my ako accounti do kreatívy, do tých kreatívnych konceptov lebo to je, to je ako keby mne oni hovorili, ako mám robiť rozpočet. Nevedia o tom nič a budú mi hovoriť, ako mám čo naceniť. Dajme Čiže keby keby account dal akože feedback, grafikovi napríklad alebo kreatívnemu oddeleniu, že no ale že toto sa mi zdá, že neprejde u klienta alebo že... To je nie ešte Nie je v to pekné alebo niečo také, tak nie. to nie to... Toto, toto je ešte v poriadku, pretože každý si poznáme klienta a naozaj u mňa napríklad zo 100 prípadov 99 sa naozaj trafím, že proste to vidím, tak poviem, že toto, toto nám neprejde, ale ako som povedala, spravme ešte alternatívu, uvidíme. Nebránim vám, dajte aj toto, keď to chcete spraviť, je to pekné, to nehovorím, ale je to mimo zadanie. Ale keď sa stane to, že... Bohužiaľ stáva sa to, nie, neviem teda, ako budeme menovať, ale viem, že v každej agentúre sa určite nájde minimálne jeden account, ktorý sa stavia do také pozície, že ani to nepošle na klienta a vráti to s tým, že sa možno až tvári, že to je od klienta a pritom je to jeho subjektívny nejaký pocit. Takže toto nie je úplne v poriadku. Ja mám takú ďalšiu vec, čo nemajú radi ľudia v agentúre od accounta, a to je, keď je taký akoby že neviem, či správne nazvem, že hromozvod, že akékoľvek napätie na strane klienta vlastne on dostane akože do toho týmu. Čiže keď klient niečo strašne, strašne súri, že teraz je tento deadline, alebo s niečím, je, s niečím akože spúcuje toho accounta alebo ho zjazdí za niečo, tak ten account to potom akoby že vyventiluje potom v tom týme, že to akože nie, nejakým spôsobom neutlmi, že povedzme, že tie emócie, nechá tam a teraz už pred týmom vystupuje pokojne. To sa stáva aj u vás, alebo tak, stáva, že akože sme ľudia, ale áno, snažíme sa neprenášať ten stres na, na, tým, pretože oni majú inú, inú pozíciu a inú funkciu v tom celom procese. Čiže áno, dobrý account by mal vedieť ako keby odhlučniť tento bordel a tento stres a mal by posúvať len relevantné informácie. Snažíme sa to tak robiť, nie vždy sa to dá, sme ľudia, ale áno, absolútne súhlasím, že kreatív by nemala byť na prvú, že príde hnusný feedback a ja sa rozbehnem do kancelárie a začnem na nich vrieskať, lebo toto prišlo. To je úplne podľa mňa cestné a nemá to absolútne žiadny zmysel. Alebo sa vrátim zo stretnutia ako veľká voda a teraz hneď to, akože idem všetko so všetkými emóciami, čo som tam zažil povedať tomu týmu. Osobne to nemám rád, akože mám to rád vtedy, keď to je v tej pozitívnej rovine, že klient bol nadšený, neviem čo a tak, ale že keď to je v nejakej rovine, že, že reakcia na nejaké, na nejaké vizuály alebo banery alebo niečo také a že rovno to jednak jedné, že akože tlmočím týmu a ešte si povedzme, že v odzvokách na klienta, že on tomu nerozumie, ale povedal toto, toto, to, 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 mi príde úplne zbytočné, keď ten account robí vlastne. Hlavne je to aj z so pozície accounta alibistické, podľa mňa, pretože cez, ako cez toho to prešlo na toho klienta. Tak kde bol vtedy, keď sa potom ako keby a jedna vždy musí vedieť account obhájiť prácu svojich kolegov. Keď je to niečo, čo obhájiť neviem, pretože je to proste zlé, lebo aj také sa stane, tak to nemôže cez mňa prejsť. Lebo sa presne môže stať, že klient povie, že... No, čiže ten account je, ma, ako vo viacerých rovinách, on vystupuje ako taký rodič v rámci tej, tej, agentúry a všetko, to nie sú individuálne rozhodnutia, to je proste, raz je tá agentúra jeden organizmus funkčný, a to není, že jedna časť zlyháva, tak budeme tam ukázať prstom to ty, ale to všetci. V tom sme kompletne všetci. Takže ja si vždy za kreatívou stojím, pokiaľ naozaj teda neviem, že obhájiť niečo, tak sa to z najväčšou pravdepodobnosťou k tomu klientovi aj nedostane. To by musel byť neviem aký stav, že by to prešlo. Mm -hmm. A čo hovoríš na taký ten prístup, ja to volám, že asapista, že asap, všetko, asap, asap, asap iba moje projekty existujú na svete a teraz dozajtra to musí byť, lebo klient povedal, je toto niečo, čo vie account nerobiť, alebo urobiť tak, aby to bolo pre tú agentúru priateľné? Je to zase veľmi individuálne. Máme aj my v týme takéto a máme takéto dokonca, ja to volám, ranné bytky o kreatívu. Ale na konci dňa je vždy ako keby sa zhodneme na tom, že vyhodnotíme priority, vieme, kde si môžeme dovoliť počkať, vieme, čo naozaj teda na horí a tak presne aj upravíme ten, tie denné joby, že ako keby poustupujeme a rieši sa to, čo treba riešiť. Nikdy sme to nebrali tak, že moje joby ja musím a vy ostatní si naserte. Vždy to bolo tak, že proste, tak toto je takýto klient, máme tam takýto problém, musíme to riešiť, bohužiaľ. Ostatní proste si obvolajte klientov, povedzte že budeme trošku meškať. Vždy to musíme keby prispôsobiť situácii. Mm -hmm. A čo hovoríš na takých accountov, ktorých ja volám, že bordelár a to je ten typ, že že dostane od klienta niečo v maili a teraz, že akože neuloží to nikde na nejaký drive alebo cloud, ale proste rovno to prepošle, nenazýva veci tak, ako majú sa nejaké zložky a tak ďalej. Že má proste vo veciach bordel. Je toto niečo, čo by si akceptovala, ak by ten človek, ten account bol, bol nejaký vynimočný v komunikácii? Napríklad? No, neakceptovala, snažili by sme sa to zmeniť samozrejme. Dostával by maximálny support na to, aby začal tie veci robiť tak, ako má lebo tým komplikuje život opäť ostatným. nemôže on mať bordel vo veciach a potom nenájde človek podklady a nevieme, čo sa kde robí, aj keď je dovolenka, nevieme sa späť ne k tomu vrátiť. A druhá vec je tá, že my sme naozaj ako ekonomicky veľmi silní, takže ja našťastie nemusím riešiť takéto veci a my, my, to máme celkom dobre ako keby poriešené. Keď sa niečo vyskytne, tak to hneď riešime. Keď som spomenul týchto bordelárov, tak ja s tým mám skúsenosť, že nedá sa urobiť to, že celá firma sú ľudia, ktorí vedia mať poriadok vo veciach. Zhodli sme sa, že pri tých accountoch je to veľmi dôležitá vlastnosť alebo schopnosť. A teraz, že otázka, že môže byť teda grafik bordelár, že on je super kreatívny, alebo ona nakreslí super veci a tak ďalej, tak ďalej. A teraz, že nepamätá si, že ako to dávate na nejaký disk alebo drive a že takto proste mailom šupne tomu accountovi, ale ten account to pekne uloží tam, kde treba, aby k tomu mali prístup ostatné no, zložky. tak toto funguje, je to akceptované? Toto, toto, robíme, nemalo by to byť úplne OK, pretože, pretože, mal by každý vedieť, kam má veci ukladať. Ale na druhú stranu, ono to je naozaj o to, že account pozná presne svojich kolegov a vie, kto je aký. A keď viem, že napríklad kopik má toho extrémne veľa a zabudajú si trekovať a zabudajú ukladať podklady, tak ja proste pri niektorých ľuďoch automaticky viem, ako ja mi to pošlu, tak ja si to ukladám tam, kde to má byť, lebo viem, že to tam nemám. A to sú veci, ktoré sa aj opakovane povedia, ale proste nie, nie, ako keby nefunguje to, nevedie to, nevedie to robiť. Mávajú bordel v podkladoch, nehovorím, že všetci. Stane sa to z času na čas každému, ale to je ako keby to presilou práce, si myslím. Keby tej práce bolo menej, tak majú viac času na to, aby si to pekne triedili. Lenže keď skáču ako kobylky z jobu na job, tak jasno, že zabudne uložiť niečo niekde. Je otázne, čo úplne asi není fér, že niektorý nie sa to toleruje viac, niektorý menej. A to záleží práve od, od toho, že aký, aký veľký prínos a aký, aký ten človek je, aký, keď je silný ideovo a proste vieme, že je super, ale v takýchto veciach zaostáva, tak sme schopní ako keby viac privrieť oči nad tým. Mm -hmm. Ja som raz počul také, uh, to nie je nič, že príslovie, neviem, sa volá tento, žáner, ale že v týme môžeš mať iba jedného Denisa Rodmena a Denis Rodmen, ak nevieš, tak bol basketbalista, ktorý bol yeah. strašne, vieš, yeah. prepač. Som si myslel, že nie si taká stará, aby si som, vedela, som. kto bol. A že mal, tak poviem to pre našich poslucháčov a divákov, že basketbalista, ktorý bol veľmi kontroverzný a možno mal problémy s alkoholom a tak ďalej, a tak ďalej. Ale že nemôže ich tam byť proste veľa. Čiže môžeš tam mať jedného, keď má nejakú výnimočnú vlastnosť, kvôli ktorej si takého držíš a ideálne nie veľa. No, tak čo ne, Neviem, lebo u nás ich je viac. My ich máme viac, ale zase sú to fakt, že ono to vyznie, že ich iba chválim a že snažím vždy to tak ako zahrať, ale ja, mám vo, ja som obkúpená ľuďmi, ktorí sú extrémni makači. Čiže naozaj sa to u nás, be, áno, nemalo by sa to stávať, robíme, že no, no a trekujte a, a musíte, ale na druhú stranu naozaj, že akože to, čo prinášajú a ten, ten ich vklad do tej agentúry a tie ich nápady a exekúcie sú tak proste super, že sme schopní to odtolerovať. Ja som preto account, pretože som absolútne nekreatívna. Čiže ja mám potom všetko pekne. U mňa všetci vedia, že potrebujem z 2016. projekt, kde sa na plagáte boli také tri gulky. Nevie, že ja poviem, že sekunda a za 30 sekúnd proste mám k tomu všetky podklady. Čiže tie úlohy máme rozdelené. Takže keď ma bordel v podkadoch, ale spravím mi prieboj 15 minút tri výborné idei, tak zavriem oči, že dobre. Upratujem <tým> Dobre, a bavili sme sa o ekantoch a teraz nás zaujíma, čo je podľa teba ideálny proťajšok na tej strane klienta? Že aká by to mala byť pozícia? S kým sa podľa teba najľahšie najlepšie komunikuje? No, to je opäť individuálne, lebo panuje takéto presvedčenie, že čím vyššie človek vo firme je, tak tým menej ako keby žije s tou firmou. Ja nemám takú skúsenosť. Pri mojom akože veľmi obľúbenom klientovi komunikujem priamo s tým šéfom. A jeho zadanie mám úplne najradšej, pretože... Šéfom šéfom, či šéfom marketingu? Šéfom marketingu. Okay. A jeho zadanie mám úplne najradšej, lebo vždy vieme všetci, čo máme robiť okamžite. Je to naozaj, že úplne smut, vždy to ide že veľmi rýchlo, jednoducho. Ale musím povedať zase, že má aj ten tým okolo seba naozaj veľmi dobrý, vyskilovaný, čiže potom keď prejdeme zo štádia briefu do štádia riešenia exekúcie, tak už komunikujem vlastne s jeho kolegami a podriadenými a tam takisto neviazne ten vzťah. Čiže neviem ja povedať, či je lepší nejaký šéf marketingu alebo nejaký exík v rámci marketingu, lebo je to hrozne individuálne. To je opäť o tom, že v týchto odborných debatách sa zabúda na to, že všetci sme ľudia, každý máme nejakú vlastnosť, v niečom sme lepší, v niečom sme horší. Takže nemám úplne obľúbený typ alebo pozíciu v rámci tohto. Druhá vec je, čo vidím a viem, tak moji kolegovia komunikujú skôr s takým tým akože bežným manažmentom marketingovým a sú absolútne spokojní. Zase sú firmy, kolosy, kde ten šéf že príde na natáčanie, pozrie sa dobre, ale ne, nevie vôbec, že čo všetko je za tým, koľko roboty. A vedia to tie baby, ktoré to proste s, tým, s tými mojimi kolegami otáčajú. Takže v, úplne vo všeobecnosti asi to gro, ten, tento gro marketingového týmu by malo byť takéto najschodnejšie, čo môže byť. Ale musia takisto byť otvorení aj debate, aj mať taký ako keby širší obzor, nepozerať sa len úzkoprofilovo na to svoje, ale musia nám dávať priestor a musia byť otvorení tomu, že sa mení aj situácia, menia sa aj podmienky a nie všetko, čo oni napríklad chcú, lebo tak im bolo povedané, že to majú spraviť, je zrealizovateľné alebo je správne. Takže je to, je to strašne individuálne. No. Ja mám takú skúsenosť, z, že keď komunikujeme priamo so šéfom, šéfom, čiže alebo šéfkou firmy, tak to býva niekedy komplikované v tom, že nemá čas, možno, že v tom marketingu nemá nejaké vzdelanie v tomto a zároveň sa cíti ten človek, keďže je šéf, alebo šéfka dôležitý, to znamená, že, že si myslí, že jeho názor, alebo jej názor na nejakú grafiku, že čo iné ako kompetentný. A s tým nemáme dobrú skúsenosť, že komunikovať priamo so šéfom nejakej firmy, to býva väčšinou pri menších firmách. No a potom mám takú skúsenosť, ktorú až tak sa mi takisto nepoznáva, že keď komunikujeme s niekým, kto na strane klienta, do marketingu možno, že až tak úplne nerozumie, alebo že niečomu digitálnemu až tak úplne nerozumie. A vtedy takisto dochádza k takým akože miskomunikáciám, takým, takým nezhodám v tomto, že musíme veľa vecí vysvetľovať, vysvetľovať, akoby, že edukovať klienta o tom, ako funguje nejaký reklamný systém, čo sa dá očakávať a tak ďalej, a tak ďalej. S čím sa niekedy akoby, že neráta pri tom dohadovaní tej spolupráce? Ale treba to. Akože toto je vec, ktorá sa nám teraz stala, že sme robili projekt, sme si, že však to nič pohoda. Bol z toho dobežne poloročné trápenie, pretože klient nemal predstavu, akým spôsobom fungujú tie procesy. My sme zase na začiatku nepreverili, či, či tú predstavu má a potom sme narážali presne na to, že on očakával, že niečo bude podstatne skôr hotové, aj keď tá časť, ktorú on od nás chcel, je v podstate už finalizácia projektu nedobrým spôsobom nám feedbackoval a my miesto to, aby sme to stopli, tak stále sme napríklad že cez telefón, aby si account písal poznámky, keď sa bavíme o nám, napríklad o webe, to je nemysliteľné. Čiže o, ono je dobré, keď je nový klient, tak podľa mňa hneď na začiatku vyštrnga tieto veci. Či vie, ako to funguje, či vie, aké sú procesy, či vie, koľko trvá, pretože omeškanie na strane klienta u ňoho, že nepošle v ten deň, tak u nás napríklad neznamená jeden deň omeškania, u nás znamená tri, lebo Všetci vieme v reklame, ako nadvezujú na seba tie procesy. Čiže klientov určite treba edukovať, pokiaľ nevedia, čo robia. Lebo mm -hmm. sú takí. Takže keď je ten človek pokuže, otvorený diskusí, tak samozrejme môže to byť len prínosné. Pokiaľ otvorený diskusí nie je, tak je na zváženie, či vôbec tá spolupráca má zmysel do budúcna. Lebo nemá zmysel ako keby sa trápiť oboj strane, si myslím. Jasné. Ja som túto časť marketingu GoBedu obedu nazval, že na čas a v budžete. A to preto, že som, to som si niekde pamätal, že to sú také dve dôležité slova pre accountov, ano. že na čas a v budžete. A teraz, keď sa tu o tom bavíme, neviem, vyše pol hodiny, tak je to podľa teba dostatočné, alebo by tam malo byť nejaké slovo navyše ešte? Na čas v budžete a s porozumením. Cool, to znie super. Ďakujem veľmi, ma to bavilo ste Dominika, moja posledná otázka na teba bude, že čo si ty dáš dnes na obed, keďže sme v marketingu k obedu? A to viem presne, lebo máme celoagentúrny obed a budeme mať KFC. Takže čo budete mať? KFC. KFC? Mhm. Ako donášku, či idete? Donášku, donášku. No, nezdravo dneska, nezdravo. Zdraváno. Super, ďakujem no. veľmi pekne. Ďakujem aj ja.